Čaute sa, bavte sa, som Slendieska. Dneska som tu opäť aj do tom natáčame Anti-Spy Global Offensive. Jeden pokus sme už mali, že tam nejaký program na predĺženie videí, poviem vám to rovno, kupujem si takto predĺženie videí, pretože on tak proste sa mi nejako zlial a nepredĺžil. Takže proste mi hotový. Ty vole, dobre ja. Á, ne, dobre, zle. Prečo tu hneď vyhodí jedna naša. Ja nič nebudem hlasovať, mi sa nechce. Asi je... APK. Dobre, asi je to Ačko však. Hej. No. Ja to dokážem. To dokážem. Pôjdem do kráľa a stanem sa svetom. Prečo ideš shortom? Dole je to jeden. Prebi si. Opýtal. Bež tam Nikola, defuzuj. Nikto tam není, dúfam. To zvládneš. Hej, keď ti neverím, zvládneš To nedám. Ty chcem ťa toho bloka. Taká. Nevadí, snažím sa. Zase Teba mám Hasan nukým ako... necení. Zase mám nukým ako minulý komplet. Je to Že? možné. Troch dám a oni nevedia to uhrať. Ja som nedal síce ani jedného, ale... No. A ešte si posledný. Ja som prvý, ja som to... Druhý dáme. Odčas. Nebudem naučiť ten... Není Afko, teda prečo to robí? Afko je... Není jeden. Jasné. Ani u nás No to dobre, nikdy. ďalej nechod tam. Ty zase nážil. Si pôjdu šťastné, lebo som dohodil. Aha. Sú Bčku tunely. Jedného som Bčku. dal. Není sú vačkovom glúbu. Čik Ačko. Go A, rush go A. Yes, is for A. Jednou som totiž to dal. Long guys. Si si istý, že je to long? Kempi je dotiaľ tu. Hej, long. Skip tak. Á, nevidím. Jasne, ja som krivý. Á! Dobre, je? To go out. Ne! Konečne. To je náš chyba. Ale ja Ja som strašne druhý. krivý. Určite budete potom to vidieť, že je Slendy, veď to si môžete cestu, čo? Á, To, som tretí. akože, Fuck akože hrať is cez? this. Fuck is To ma this. baví, hej? Ale konečne lepší teammatey. No. Á, viem, že sme pred chvíľkou vraveli, že sú takí istí, ale nie sú A takí. tak Sú trošku. lepší. Počkaj, podľa toho, kde idú ostatní. Ostan na mieste, akože si AFK a pozri sa, kde idú ostatní. Au, není APK, ale... Tak to Dobre, je B. dobre. Aká si farba? Ahoj. Modrý. Nie, fialový. Ja som oranžový. Som fialový ako vždy proste. Á, typek. Dobre. To čo bol za buk? To vrátilo. Mám teleport. Tak ten tam dobre podľa, ne? Viem, kde išiel. Fuck! Niekde bol, som ho videl. Tam je. Už nie. Fú, tak toto som dobre dal. Našťastie bolo hitno. Vieš, že jeden? No. Čaká. Vieš, že tu chod do Ačka, je v Ačku. Netreba. Lebo viem. O, Bež boj. tam. Ja nehovorím, že nevieš, ja hovorím, že netreba. Aha, bomba je tu. Čo to? Á, to nevedel, dobre. Dobre, tak ostaj. Dobre. Veľmi dobre. Tam je. Som prvý. Nie, že som trafil ja. Kučokac. Nevadí. Ja som získal achievement zabijak cez smoke, alebo niečo také. Ja mám AWPčko, idem na long. Nestačí japačku. Že na long, na mid. No my, Metra AWPčkary. ty umreš hneď. No, tak ja nejdem radšej zaviesť. Ty keď je tak na mňa, no. Nejdem radšej čas sledovať, ako tam umreš. No dobre, tak idem. Tento tu má Famasa, ten mi náčku nepomôže na longu. Na longu neviem. Čo to vidú? Odtiaľ to vidú, ja to vidím.
Tak. Idu Bčko. Dobre, dva sú tu. Mám info. Kepy. Stratili bombu. No, ty vado. Kto ho nastrelil? No, kto typuje? Ty vado mňa z toho spomenie vystrela. Aj. No, tam si žábili. Je to Pekne. takto. Na mňa nevypli, a to som zabudol. Nejak pripravte sa, že možno vidíte ďalšie video, ak mi to predĺženie toho bandy tam nevidie, tak začína natáčať hneď na druhý krát ďalšie video, čo bude mať 10 minút, takže dúfam, že nebudú 3, pretože Headshot. 3 videá. Dobre, jeden je dole na longu. Umrel. Dobre, pomoc, tu. Ej, long. Strieľajte po mne, ako nechcem umrieť. Dávaj. Som tam. Preskakal som tu. Nežíš to? To je sranda. Počkaj, hodím tam flash, on tam nie je. Počkaj, hodím flasha, nebíjaj sa. Dobre, bol flashnutý, ale hodím tam ešte raz. Nedívaj sa. Teraz idem. I'm sorry, man. Ne, dobre. To je ľahko. Poď sem! Poď mi pomohlo, dobre, ty díky. Ty váďo, ty si. Môj. Poď mi tu pomôcť saveovať bombu. Šejujem. Pomoc! Dole, na CT spadne. Kde je tá bomba? Na CT spadne, choď, tam A je. tu je. Počkaj, dobre. ale on príde po bombu. Ale pekná akačko, že? Mhm. To je B. Ha. A nevieš ako? Viem. Emerald Pin Strike. Toto máme vyhratý. No, ty jedno. Ja si kúpim autolamu, taskera, tak nejak. Počkaj, Idem to Bčko. je taký... Ty si náš Áno, akáčkista, hento je náš augista, ja som náš skerista a 16 tak ďalej. minút. Dobre. Tak šílené. Ja som druhý. Ja som prvý. To je veľký rozdiel medzi našimi cieľmi, ale tak. Dobre, asi bude Bčko, že? Alebo to... Dobre. Á, sú mid. My? Ej. Ty si ne... Ja neviem ako. Vezmi si to akačko, či tam je prestrel dvere. Tak, ten si Sorry, dobre to. sorry. Pozor! Uhni, žltý! To fucka! Cez dvere. Aha, ty on je mŕtvý? Dobre. Ty baďo! A niečo vytlo. A ja som ťa skoro trafil. Mňa niekto trafil. Hej, tak to som bol ja. Ale iba trochu. Hej, ideme tam ešte tam ako tebe teammate. Najlepší. Ó, ja som najlepší. Ja som neumrel z Perikova. Tu je to akačko, chceš ho? Ja už ho mám stále. Proste ešte neumrel. Preto som ho nevezmul. Emerald. Preto som ho aj nevezmul. Emerald Strike. Ty Vargo, ale koľka ti... Ja som stále druhý a už som do 7. Dobre, ja. A to hľadajte, budem takýto vláty aj tu. No jasné, poďte mi niekto pomôcť. Však ja som tu sám. Hey, one guy, help me. Jedno som dal s bombou. Hej, takže bomba je nám ide? A už... A zase som ho dal. Wow, Zašiel. tak toto som dobre dal. Ja. Bomba je na midu. Sa mi to takto začalo mierne lagovať.
No čím? Bomba je na mide. Ty Baďo, dvaja sa od nich odpovedali. To budú asi vrátia, pretože vidím náhodou... Aha, ty chytnú jedna. Jak sa im náhodou spadla... Ja som stále druhý. A už som dal direkt. Tu som takto. Hej, hej. Dobre, ďalej. Dúfam, že to video vydrží. A dúfam, že nejde to. Fuck you. Dobre, tak toto bolo. No to. Ale kde sú? Čiže už nedávam tam kýli. Už nám netreba. Ty jo! Fuck, on ma dal. Dobre, to som myslím, že sme trafili, takže šiel tam. Ale nezapnú či typek? Kúp si tento atačku toto. Wow, Kúp to si ho som klasicky. nestreľal. Koľko stojí? Napíšte mi Ako do vidím, sa ti komentov, celkom koľko stojí páči. toto akačko. Nice. Nice! 7-1. No. Ja mal smoke, tak kto mi dal smoka? Kickback. Aha, je posledný. Prvý u nich zostal a posledný. Teda ďalší sa spojil. Nie, jednoho chytil. Teda však je už len 6 pojnovala tomu toto. Počkať, nie, 11. Ja to 11. Nech si dala váčne. Ale na to, že sme polišia, tak to Čiže vyhrávame. na šorte. Čo je tu? A našich všetkých pokillil. Ja som našiel... Tak to bomba. Ten dragon. Ty čo kýliš? To je moja Dragon práca, tých ty všetkých máš iba pokillil. pomáhať. Neviem, čo kýliš. 8-1, u nich sú iba dvaja klasickí. Ja viem. Dúfam, že sa nevzdajú, zbytočne malo XP. Chcem už skončil týždeň bonus, ale aj tak. Toto bude paráda, kamoško. Toto je skauda 300. To je vlastne, ja som si skončil do kuky. Ja som neznal. Prečo som videl? Prečo som videl Flasha? Dobre, výborný môj. Platí to? To blbý, to je teda. A nejdem to vypávam. Na to som to vypol, že tak som sa mohol. Co tam budeš? Wow! Takto sa to robí. Zvlášť s bombou tu tento nám idú chudák, ten už tu musel byť. Easy. Myslím, že semka bol týko. Easy compet, že? Tak to je. Easy. Easy. No, easy. Opponent. Tam to povedal, že to je správne. Ja si tiež vedem akačku. Ja som si. Ja už Ja som 8 ako kôl vidím, že- neubral. Ja som 8 kôl neubral. Kúpiš mi to takáčko, plotím. Čo? Kúpiš mi to takáčko, plotím. Ten mi... Ja nemám teraz, momentálne. Dobre. Ty Te- bot Cecil a bot Vault je silnejší ako Misha Kickback. Toto je posledné akáčko v tejto hre takéto. Mal ho Ako taký vieš? tak mal ho Mimik 777 a ten tam už není. Že nesmiem umrieť. Tak dobre, keď budeme teraz, tak už tam nevím, ale teraz to som poviem. No, aj tak by som mal smolu, keď budeme teraz, lebo nemôžem to dať. Iba naše. Wow, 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 wow. Nice. Ja som videl, že on tam niekde umrel. Kvôli tomu, a potom som videl, že to tam není. Znovu to ide. A to skin, ja si chcem kúpiť Emerald Dragon. Ja som o polovici lepší, Ale počkaj, to je- skoro polovicu, ako ty. Ja sa tento Emerald Prince Strike páči. Prince Strike, Ty si o polku lepší ako ja, fakt? to hovorí. Ty Baďo, sa nás tu skoro zabil. Keby sa bol trafil však, ale ne. Ty ma go, veď semka jeden na... Tam hodím molotov. Ha. Nesklamuj ma, alebo ti ťa blokšnem.
to natáčam, ale to začne... Čo ho zabije? Fakt, ho ma dal. Ja ho fakt zabijem. Tam nalevo išli. Nalevo boli a išli doprava. Tam išli hore. Ale neviem, či nebudú v tom tunele prejsť. Diváci, chvíľku to budete počuť takéto blum blum blum, pretože kamoš to zblázni, chápete to? Blázon stredného veku. Nespamuj, lebo ti takú spamnem, že ti super. Už si spadlo do lišty. No konečne. Lišty. Nevolaj mi. Ignor. Drž. Ešte. Máš teraz začať spamovať, tak ja sa bloknem. No, dobiehávajú tie titulky, čo mi tam písal. Kto ti písal? Buba. To dobehnem, keď sa še zbaním super. Hej, ešte sa ma prizve do četu. Ty takú prizvem. Tak hra GTA Dobre, to... už sa mi to som- pripojilo, už hrám, už som online, už som Bum. nejak. Ja som ho podpálil, typujem. Ne, ja som ho nepodpálil. Tak ok. Dobre. Vyučil som, pretože... Fuck. Fú, ja som sa díval za Iš. seba. Bum. Na longu je jeden. To si ty natrhlo. Ježi, čo mi tu šuští. Tam dole je. Hej, vidím ho. Už je naň ten. M4 kapla. Neumrel. Už ideš iba proti jednému. A kempy tu, lebo tu je bomba. Čo je napínavé? Neviem, kde je. Kde je bomba? On ju asi má. Hej. A naposledy bol na mide. Nie, tu je bomba. Dobre, to je kempy. Tak, to bude lepšie. Lepšiejšie. Teraz fakt dúfam, že nestýknem. S tým dlagačkom neumrieť nechcem. Mám vybehnúť? Počkaj. Ja som ho počul. Pekne. A ja preto som bola počkaj. Ja som vedel, ako ja som to prekvapil zo zálohy. Ja som strašne dúfal, že Dokonca nevidel AWP. odtiaľ, kde je tá bomba, pretože to by som bol nahraný. Čo? Ja som strašne dúfal, že nevidel odtiaľ, kde bola tá bomba, lebo to by som bol asi celkom nahraný, ak by mal nejakú SSG alebo niečo. Lebo on by tam asi išiel pomaly, ten piarsky a... No ešte čaká táto tam pekná. Ups. Dobre, že tam nikto nebol. Sú nám ide? Jo, počkať, zachytajú mi nikto nevie. Dobre si to stal. Tu doma dal. Ne, náš ten Dragon Lord je AFK. Na Ačku tu. Lebo není. On je posledný, to ti není tu radí. Takže... Máš iba 12 hapiek, aby som sa kryl. Značku. Fú. Henten Miša Kubak. Kicukbak. Kicukbak. Oh. Počkaj, tam bude z longu v inde. Longu v inde. Kolo longu, z midu. Ti idú. Alebo spoza mňa, pretože tak si nechodí. Tam by som sa nedoval, ja by som sa dal tam. Fú. Pekne. Vidíš sa? Dobre, u nich má už jeden určite. 30 minút dá. Ja si myslím, že oni to boli bratia, tí dva, ktorí naraz dostojilo a... Alebo, to ich stalo, že prehrali. Ale ja si myslím, že to boli bratia a padla jedna určite. Toto je dneska najlepší kompet. No, no dneska. Za dlhú dobu sa... No, za dlhú, neviem, som vyhral 16 minút. Nechcem sa chváliť. Chápete, to 16 Trollo. easy to úplne. Počkať, my ešte nesme ani premenení raterákov. Patrí tam autová, to pasa. O, headshot. Som nechcel byť to 100 proti. Jau, ako to, že to je vešlo na tú bedňu? To už mali opraviť. Ach je. To hrajca, ne to. Už len jeden je. Ahoj, ten. Ahoj. Ahojky. A
Ja mám Water Elementar. Posledné Zahodím kolo. Zahodím toho teraz. Tu som si ho spravil screenshot do začiatku. Alebo mám to. Ja mám presne 30 kg, to sa mi páči. Už len 10 kg a to. No, prvé to neviem, či 9 tam dáme, ale tak no stále. No, Go už len jedného tam majú. Už len jedného majú. Short. A Yes. Zisa. Ten keď sa... 8 short. Yes. No, okej. Dobre, už sa majú len jedného, ten keď sa vzdá, tak už tak som nahraný, pretože keď sa vzdá, to čím to máš meniť, to je ako keď sa nevzdajú. Keď nie to môže byť jedno, pretože mi skončil týždenný bonus, ale... Aj tak. Ale logika CSK. Tak si. Mrý? Sakra, čo sú? Hehe, to je bomby. Nemám bomby. Musíme ísť pre bombu. Ach jaj. Ktorý tak zase prišiel od bomby. Ľaknúť to je na tú text, pretože mi sa nenechá tak. Ops. One guy's A short. Čo vie? Ten je bombu a poj... A. A nie, to nie. Dobre, Dobre, ja. Že umrel. Už som 14 kôl neumrel. Kovadne. Keď jaký... Ej, long, yes. Sme 5 klasickí online hráči proti jednomu online hráčovi a 4 botom. No. Kto asi vyhrá? Jeden Ale online on má hráč. výhodu, že on si môže pripadať, že je najlepší, aj keď on bol najlepší. Takže sa môže hocikedy prepchať do bota, si to ako je vtedy nekadie. Najväčší to? Tak. Fuck. Nie, on má takú lepšou. Nie počkaj, Dickovi. Akože My už. nevyhrali. Easy. Ha. Poď. Má ďalší. Ale bez... Som master step. Dobre, tak ja sa s vami učím, Čo má? aj Orgo skipujem. Tak čaute.